večer, vitajte. Ďakujeme, že ste prišli podporiť túto našu vernisáž retrospektívnej výstavy mojich olejov malieb. Ďakujem skvelému hudobníkovi, podľa mňa virtuózovi, Ľubovi Šamovi za krásny úvod, ktorý nám spríjemnil tieto chvíle. Keď sa tak pozerám, tak sa cítim skoro ako v rodinnom kruhu, teda v priateľskom kruhu. Je to príjemný pocit. Na úvod by som chcel odovzdať slovo kurátorke tejto výstave, pani kunsthistoričke Mirke Sivkovej, ktorá by povedala teda pár slov jej pohľadu na túto výstavu, na túto rozvorbu. Takže Mirka, nech sa páči. Ďakujem. Krvinky opúšťajú mozog, v srdci pretlak. Mihalnice kmitajú pomalšie, ako je zvykom. Duša v letargii tápe, ešte ako tak depresia diktuje. V žalúdku prázdne slova, kam sa dnes schovám. Pustím vzduch do plúc, vyvetrám nikotín, pohnem malíčkom. Niečo urobím. Niečo urobím, urobíme. Pred necelými dvomi mesiacmi mi Peter napísal, že by chcel mať tu v starej radnici výstavu, či by sme išli do toho spolu. Vy, čo ho poznáte, dobre viete o jeho váhaní, neistotách, urobiť výstavu, neurobiť, má to zmysel, nemá, poznáme však. Už pár rokov poznám Petrove obrazy, poznám ich z jeho poslednej autorskej výstavy v roku 2018, kde som sa vyskytla, tak povedia z náhodou, z kolektívnej výstavy z Volenskej sedmičky. Svoje diela občas zverejňuje online, dokonca máme v niektorých prípadoch možnosť vidieť aj etapy ich vzniku. Bez váhania som súhlasila. Výstava pred 4 rokmi zahŕňala plastiky, niekoľko kresieb aj olejomalby na plátne. Dnes sú na výstave výlučne olejomalby, preto sme sa rozhodli výstavu nazvať jednoducho a jasne obrazy. Scény tohto krásneho, čistého, renesančného priestoru ožili pred týždňom obrazmi s intenzívnou farebnosťou, ktorá je typická pre takmer všetky vystavené diela a ich výrazným znakom. Diela, ktoré tu môžete vidieť, sú vytvorené v priebehu viacerých rokov. Najstarší je z roku 2014. Niektoré už boli prezentované na predchádzajúcich výstavách, mnohé však ešte verejnosť nepozná a majú dneska premiéru. Pri inštalácii výstavy nám tak vzniklo farebnosťou, témou aj dobou vzniku niekoľko kolekcií. Napríklad figurálna kompozícia Ranenky v tráve je, no, teraz mi to zmizlo, je ironickou interpretáciou alebo takou sarkastickou na Manetovú klasiku, kde si zapozoroval aj sám autor s humornou nadsázkou. Ďalej je tu troj autoportrét z troch takmer rovnakých figúr rôznej farebnosti, ktoré navodzujú rôznu emóciu v jednej chvíli. K týmto dvom malbám sa pripájajú dve najstaršie vystavené diela so zašifrovanou symbolikou a vo farebnosti a formovom výraze vyjadrujúce až existenciálnu opustenosť. Úplne iné sú dve krajinomalby so zjednodušeným abstrahovaným lesom, lesom bez ľudí, v žiarivých farbách, teplého aj studeného farebného spektra, s vertikálnymi čiarami stromov siahajúcimi k modrému nebu so slnečným kotúčom. Vedľa týchto abstrahovaných krajín sú úplne iné, novšie kompozície, rieky, mosta, stromov, jazierka, mestského exteriéru, ktorých identifikujeme konkrétne miesta z okolí Zvolena, ktoré má preto rád, rád sa tam prechádza, fotí, aj maluje. Pohľad na krajinu je prísne racionálne rozhodnutý, inde expresívny až dekoratívny, na jednom z nich stromy pri rieke pripomínajú veľké kytice.
Ďalej tu vidíme niekoľko zátiší na stole s namalovanou elegantnou vázou, čajníkom, s nedopitou fľašou vína či koňaku, až so záľubou k dokonale namalovanému ornamentálne vypracovanému detailu, protiklade s neutrálnym pozadím a so svojským poňatím perspektívy. Veľmi pôsobivé sú farebné podmanivé malby kvetov, slnečnica, kosatce, oproti ostatným obrazom vo väčšom formáte, znovu so silnou a podmanivou farebnosťou. Potom je tu vo výraze jemnejšia až graciózna malba červených gladiol, ktorú ste videli na plagáte. Milí priatelia, sám autor o sebe hovorí ako o amatérovi a skôr inzitnom výtvarníkovi. Áno, autor nemá akademické vzdelanie v oblasti výtvarného umenia, ale zároveň je jasné jeho poučenie v modernom európskom umení. V jeho obrazoch cítime vzťah k niektorým štýlom, ako je fovizmus, expresionizmus či symbolizmus. Jednotlivé diela sú ale autentické, sú plne vlastným zobrazením autorových myšlienok, nevnímanej reality, psychiky, vonkajšieho sveta, podaných niekedy s expresívnou bytou, iróniou až sarkazmom aj hlbavostou. Je originálny a svoj, podobne ako jeho poézia. Na záver ešte pár slov. Peter Botra sa narodil vo Zvolene v roku 66, kde študoval na gymnáziu, navštevoval aj ľudovú školu umenia. Pred rokom 89 študoval teóriu kultúry na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského. Po roku 89 začal štúdium estetiky a literatúry, ktoré prerušil z rodinných dôvodov. Následne pracoval v rôznych povolaniach od drevorúbača až po manažera a riaditeľa veľkých firiem, čím skončil v roku 2007 a odtedy sa venuje výtvarnej tvorbe a písaniu poézie. Ateliér mal v Banskej Štiavnici od roku 2019 vo Zvolene, kde tvorí a žije so svojou milou rodinou. Vystavoval tu v Starej Radnici už trikrát, zúčastnil sa na kolektívnych výstavách vo Zvolene, v Nitre, v Galante, aj na niektorých salónoch Zvolenskej sedmičky. Okrem výtvarnej tvorby je autorom troch kníh, Banality, Haiku, Túlanie lesom, či telom, pardon, pričom posledná vyšla v tomto roku, podarilo sa. Toľko slov za mňa. Prajem vám pekný umelecký zážitok. Zároveň verím, že vás vystáva natoľko osloví, že autora inšpirujete k ďalšej tvorbe, ktorá určite za to stojí, je zaujímavá a podobne ako poézia zrkadlí autorovú osobnosť. Peter, ďakujem ti za tvoje úsilie, že si to zvládol a že tvoja tvorba bude pokračovať, si prajem ja. Ďakujem. Ešte niečo by som chcela. Na schvál sme nedali tie popisky, aby ste si mohli tam domysleť, čo chcete, a tuto sa autora pýtať, keby ste chceli. Ako to myslel, čo ty myslel a tak ďalej. Názvy majú, ale nedali sme ich. Ďakujem, to je všetko. Dobre, ja ďakujem kurátorke kurzy stoličke Mirke Svíkovej. Za jej pre mňa veľmi priaznivý preslov, lebo som nevedel, čo bude hovoriť. A sám som prekvapený z toho, čo všetko som do tých obrazov dal. A až som sa tak trochu vznášal nad zemou pri tých slovách, ktoré boli veľmi milé od kurzy stoličky. Takže ešte raz ďakujem, Jirka. Ešte chcem dodať jednu vec, že vlastne táto expozícia je vlastne dielom Mirky ako kus historičky, pretože ona si dala tú robotu, že v mojom depozite, čiže v pivnici, vyberala diela na túto výstavu, ktoré sa teda tu budú vystavovať a ktoré tu vidíte, a zároveň aj navrhla umiestnenie jednotlivých obrazov do kolekcií v tejto expozícii. Takže ešte raz dodám, ďakujem, Mirka. A
teraz si myslím, že znova prišla chvíľa, aby skvelý muzikant Ľuboš Šamo vyúdil nejaké príjemné tóny, ktoré vás naladia na dobrú nivo atmosféru na ďalšie debaty, ktoré dúfam, že budú teraz nasledovať.